Ja som agresívny po tatovi. Ja sa neviem rozprávať s ľuďmi po tatovi. Ja som rýchlo hnevlivý po tatovi. Áno, tvoj tato ťa pokazil. Kámo, to neznamená, ale že ty ostaneš taká sračka, aká si a neurobíš s tým nič. Tvoji rodičia ťa pokazili. Určite to poznáš, váľaš na nich všetku vinu za všetky tvoje vlastnosti, že čo v živote nejde, všetko je absolútne na vine, len vina na rodičov. Ináč, ak chceš makať a makať brutálne, nezabúdaj na moje podcasty nastavenie-mysle.sk alebo na Spotify, na iTunes, nájdeš ešte hlbšie témy ako toto. Ale toto bude začiatok, ako sa oslobodiť od obviňovania rodičov za to, že ty si taký, aký si. To znamená, že máš depku, že máš problémy, že sa nevieš správať, že si agresívny. Presne toto bol problém, tu v mojej kancelárii, tu oproti mne sedel jeden klient a presne toto sme riešili. Na všetko mal odpoveď. Som presne ako môj tato, som presne ako on, som agresívny, výbušný, neviem sa správať, keď som nasratý, rozbijam všetko. Aj môj synátor mi akorát to dáva adekvátne zvukové výjavy, že aj on bude taký. Dúfam, že nie. Ale ja sa budem snažiť mu ísť príkladom, ale to sa snažil aj tvoj oco. Robil to na maximum, ako vedel, ale toto bola jeho realita a to bolo to, čo on robil. A ty si od neho odkopíroval všetky tie vlastnosti. OK, dobre, skvele. Takže si po tatovi. Si nepoužiteľný člen spoločenstva po tatovi. Nevieš si nájsť ženskú, nevieš si nájsť prácu, nevieš komunikovať s ľuďmi, prakticky nič sa ti nedarí v živote a všetko je absolútne na hovno a kvôli tomu máš depresiu a najjednoduchšie je zvaliť to na rodičov. Kľudne aj na mamku niečo zval, hej, nejakú vlastnosť, ktorú máš kvôli nej. Kámo, vieš, čo ti poviem? Seriem ti na tvoje výhovorky. Takisto, čo som povedal aj jemu. Seriem ti na tvoje výhovorky. To, že si pokazený po tatovi a po neviem kom ešte, po strikovi a koze, čo mala vaša suseda, tak jednoducho je to bullshit. To sú len tie výhovorky, na ktorých ty si závislý a ospravedlňuješ si svoje správanie a tým pádom vlastne ja som nepoužiteľný. Bullshit. Ty máš zodpovednosť zmeniť svoj život, lebo tvoji rodičia to neurobia. Oni ťa vychovali tak, ako vedeli, bodka. Koniec. To, že nefunguješ v spoločnosti, je tvoja vina. Je tvoj problém a je to tvoj bullshit, ktorý si ty rozprávaš. Ktorý ty riešiš, že nemôžem sa zmeniť. Jakže sa nemôžeš zmeniť? Presne to hovoril len. Nedá sa nič. Neviem, ako sa zmeniť. Áno, urobil bombastickú vec, prišiel za mnou. A ja, ako som známy tým, že natrhávam prdele, tak som mu natrhol prdel a nakopal, že začni makať. Prestaň riešiť výhovorky, že ty si taký a taký a taký. Urob s tým niečo. Zmeň niečo. Urob naozaj zo svojho života niečo, aby si mohol povedať, že áno, som spokojný. Som hrdý na to, kto som. Pretože kým budeš valiať vinu na rodičov, tak nikdy nikam sa nepohneš, pretože tá vina, to hejtovanie tvojich rodičov ťa bude držať presne tam, kde si. To znamená, nastaví si štandard, ja som len taký ako moji rodičia. A koniec. Ďalej nepôjdeš. Nepôjdeš. Ale ak zoberieš zodpovednosť za seba do svojich vlastných rúk, môžeš ísť ďalej. Môžeš byť lepší ako tvoji rodičia. Môžeš im ukázať, ako sa to dá. A to je dôležité. Napríklad jeho tato miloval komunizmus. Všetko bolo perfektné za komunistov a teraz je to absolútne na hovno a preto nemá rád túto realitu a radšej ani nemíňa peniaze, nechodí nikam, nič nerieši, pretože všetko je na hovno. Lenže tým pádom, že je všetko na hovno, nastavil si sám sebe maximum, po ktoré pôjde. A takisto aj ty. Ja som jak môj tato. Nastavil si maximum, po ktoré pôjdeš a nič ďalej sa nebude diať. Takže späť, zas a znova. Ty máš zodpovednosť. Ty si ten človek, ktorý môže zmeniť tvoj život. Nikto iný to za teba neurobí. Ani ja to neurobím. To, že prišiel chalán na coaching, to je fantastické. Ale on je zodpovedný za svoje výsledky a len on môže urobiť tú zmenu. A takisto aj ty. Urob tú zmenu, začni srať na výhovorky, pretože tie nikoho nezaujímajú a urob zmenu sám v sebe. Začni makať a začni naozaj riešiť to, čo ti na tebe vadí a meň to. Krok po kroku. Prestaň študovať nekonečné knihy, prestaň riešiť všetko, že čo sa nedá, čo ešte potrebuješ zistiť a tak ďalej a tak ďalej. Urob ten prvý posratý krok k zmene.
Hocičo, je mi to jedno, hocičo, do hodiny, ak dopozeráš moje videjko, urob si akúkoľvek zmenu, povedz, áno, čo chcem zmeniť. Chcem sa zmeniť, napríklad, chcem lepšie vedieť so ženami. Tak vypadni von, choď aspoň vyniesť tie blbé smeti a prihovor sa tete, usmej sa na nejakú kočku, ktorá je okolo. Urob preto niečo. Urob nejakú vec, ktorá ťa posunie bližšie k tvojmu cieľu. Alebo chceš zmeniť zamestnanie? Pošli si ten životopis. Hneď teraz do hodiny spíš si ho a pošli si ho. Nerozmýšľaj, že ako má byť usporiadaný. Urob to. To znamená, urob prvý krok, ktorý môžeš rozbehnúť svoj život. Vidíš, jak som sa rozohnil? Lebo tu akurát za kamerou mám vlastného synátora a presne to budem s ním riešiť. To mu budem tlačiť do hlavy, aby on sa nebal. Lebo zamysli sa, čoho sa bojíš? Bojíš sa len zmeny. A tá výhovorka ťa drží presne tam, kde si, že rodičia ma pokazili. Takže ser na svoje výhovorky a začni robiť tie zmeny hneď teraz. Ukončím videjko a choď. A napríklad aspoň nastavenie mysle.sk a choď si vypočuť moje podcasty a začni makať na svojom osobnostnom raste. A o týždeň sa tu vidíme, zase znova o 6:00 v nedeľu. A ja ti poviem rovno, bude to stať za to, pretože za ten týždeň sa môže stať strašne veľa a môžeš ty zmeniť vo svojom živote strašne veľa. Toto je posledné videjko z tejto mojej kancelárie, sťahujem sa do Žiliny a vidíme sa tam. Ak máš nejaké otázky, píš pod videjko. A ak chceš pomôcť so svojimi problémami, napíš mi. Ale nerátaj s tým, že ťa budem mojkať a ľutovať. Nakopem ti prdel, aby ty si začal makať. Dohodnuté?